Pravá 5 Nevines. Pravá 5 Nevines, 20. Pravá 3 plus dlhšia, ZMK, viaže ľava 2 mínus, dlhšia cez hod. Doprava 2 kat, viaže ľava 4 ne. 50. A pravá 2, viaže ľava 1. A pravá 3 kat rýchla, viaže ľava 1 dlhá na horizont. Za horizontom ľava 2, 30. A pravá 2 hore, málo. Doprava 20, prebrzdí, 40, ľava 4, 40. Ľava 3 plus, Nevines bordel, 50. Ľava 2, zavrie 5, do ľavej 30. Viaže pravá 3 plus. Viaže ľava 2 plus, cez horizont prebrzdí 30, pravá 7. Do ľava 8 možno kat. Doprava 5 plus, dlhá, možno kat, 60. Nadíď ľava 3 plus, kat, drž, 60. A brzda ľava 2, pravá 2, ľava 6, ne. Bordel bol tam. Ne. Doprava 3. Na horizont drž, 80. A nadíď, pravá 3 dlhšia, zavrie 5 plus, kat, bordel, dopísaný, 50. A brzda horizont nadíď, ľavá 7 dlhšia, 50. A pravú 2 prebrzdí, do pozor, pravá 5 na stred, do ľavá 7 dlhá a 50. Pravá 4 plus rýchla, 30. Pravá 3 plus kat, 50. Pravá 1 dlhá na horizont, 20. Ľava 1 prebrzdí 30, ľava 4 plus ne. Do pravej 5, dlhšej, zavrie 6, ťaže ľava 5 ne, dlhá na 2 krát. Otvorí 2, 70, pravá 3 plus drž, 100 a brzda, ľava 2, zavrie 7, dlhá, 7 plus dlhá, za ňou 30, pravá 2 dlhá, ostaň, 50, ľavá 3 prebrzdí, viaže pravá 6, Nevines, dlhšia, 40, pravá 1 cez horizont, prebrzdí 30, ľavá 5 odboč, pravá 4 ne, 50, ľavá 5 dlhá ne, do pravej 3 ne, viaže ľavá 3, dlhá drž, otvorí 1, dlhá, 50, na horizont pravá 1 ne, ľavá 2 ne, prebrzdí, pozor, pravá 3 ne, rýchla. Ľavú 2, 3, prebrzdí, pravá 3 ne, rýchla. 120, ľavá 2 ne, 80, ľavá 4 mínus ne, dopísaný bordel. Do pravej 3 plus dlhšej, ZMK, viaže ľavá 2 cez, hop. Do pravej 2 kat, viaže ľavá 4, ne, 50. Pravá 2, ľavá 1. A pravá 3 kat rýchla, viaže ľavá 1. Dlhá na horizont, zavrie 2, 30. Ľavá 2 mínus, hore, málo. Horizont viaže, pravá 1, prebrzdí 40, ľavá 4, 30. Ľavá 3 plus, Nevines, bordel, 50. A brzda, ľavá 2, zavrie 5, viaže ľavá 30. Do pravej 3 plus na horizont, viaže ľavá 2, prebrzdí 30, pravá 7 odboč, do ľavá 8 možno kat, ľavá 8, do pravej 5 plus, dlhá, možno kat, 60, ľavá 3 plus kat, cez, 70, a prebrzdí pravú 2, ľavá 7 ne, dlhá, viaže pravá 4 plus cez horizont, drž kat, 50, nadíď pravá 2, zavrie 5 plus kat, bordel, 50 vľavo a horizont prebrzdí, pravá 5, ideme von, pravá 5, 30, pravá 6 plus, ostaň, viaže ľavá 7 plus, 30, pravá 2, 20,
a pravá 6 ostaň, doľava 7 dlhšia, 150. Na horizont do pravej 1, 80 a pozor, pravá 4 plus rýchla do ľavej 2. Je pravá 4 plus rýchla s pozorom do ľavej 2, 50, cez horizont vpravo 50, pozor, ľavá 6 ne, 50 a odboč, ľavá 5 ne, doprava 4 ne, viaže ľavá 5 ne, do pravej 2, 30, horizont stredom viaže ľavá 1, do pravej 2 dlhej, 120 a pozor, pravá 2 cez horizont skočí, za ňou 100 a pravá 2 mínus, do ľavej 2, pravá 1, prebrzdí 70, ľavá 5 kat, 50, pravá 3 plus, viaže ľavá 2, pravá 1 a prebrzdí ľavú 1, do pozor odboč, pravá 8, 20, pravá 1, 40, ľavá 30, ZMK dlhšia, viaže pravá 2, do ľavej 2 mínus na horizont, viaže ľavá 2 dlhšia, koniec prebrzdí, pozor, ľavá 5 plus ne, ZMK, za ňou 100. Ľavá 1, 80 a pozor, pravá 3 zavrie 7, pravá 3 zavrie 7, 30, ľavá 2 cez, 40, ľavá 4 plus krátka, ZMK celé ide, 40, pravá 1 prebrzdí, ľavú 1, 30, pravá 7, viaže ľavá 8, a pravá 1, viaže ľavá 2, 30, prebrzdí, šmíka, pravá 2, zavrie 6. Jo! Neviem čas, ale zväzenie, jo!